Ty hádaš flow, ja hádam Firhánek. Keď niekoho sleduješ na Instagrame, tak mu dáš flow. Čo sa smeješ? Nie, follow! Follow? Nie, flow! Po roku a pol je to tu opäť. Súboj, na ktorý ste všetci čakali. Z krásneho prostredia. Si budú meriať sily, otec a syn. Du-du-du. Spravte ešte taký zvuk. Tak na pohľade. Dámy a páni, je to tu opäť. Otec versus syn, súboj slangov. Kto vyhrá, kto lepšie spozná slova, slangové slova toho druhého. To zistíme práve teraz. Tí, ktorí ste videli minulé video, viete, čo vás čaká. Tí, ktorí ste nevideli, v krátkosti vám to vysvetlím. Budeme hrať súboj slangov. To znamená, že jeden druhému budeme dávať slova, ktoré fiče napríklad v mojej dobe. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Zatiaľ čo on mi bude dávať slova zo svojej doby. A ja sa budem snažiť tipnúť, čo to asi vtedy chcelo znamenať. Čo tým chcel básnik povedať. Trošku sme si vylepšili aj pravidlá, budeme mať 7 slov. Za každé správne uhádnuté slovo dostaneš bod. Pokiaľ ho ale neuhádneš, máš možnosť nápovedy. Nápoveda znamená, že použijem slovo vo vete a keď to uhádneš nápovedou, dostaneš iba pol boda. Kto bude mať menej bodov, dostane trest. A teraz sa podržte, vymyslel ho tatko. Celý deň bude behať po pláži pozadu. Nielen po pláži, kamkoľvek sa pohneme, bude chodiť proste ako retard. Dosť bolo obkecávania, vrhnime sa na to. Poďme na to. Prvé slovíčko pre môjho tatka je mím. Vieš, čo to mím? Viem, čo je mím. Keby chceš, môžem ho za pol voda použiť vo vete. Nie, nechcem ho použiť vo vete. Ja viem, čo je mím. Herec? Herec, môže to byť herec. Herec, ktorý nepoužíva slova a iba ukazuje. To je mím. A ty chceš čo? Mím. Som ti chcel povedať, že to píše, že meme. Jaj. Tak to chcem napovedu. OK. Somebody touch my špagat. Je dobrý mím. No. Slogan. Vtipný slogan. Ja by som mu to uznal. Mím je proste vtip, taký aplikovaný vtip, že napríklad prevezmeš niečo z filmu a uchytí sa to, vznikne z toho mím. Áno, v podstate áno, je to vtip. Ideme na to také, je to ľahšie slovo, dosť používané, ale tak skúsime. Šaragľa. Šaragľa? Šaragľa. Bežne to fičalo, aj to fičí. To fičí, no, v tvojich kruhoch, hneď spalo na dedine. No, najskôr dám taký tip a potom, keď nebudem vedieť, tak mi dáš nápovedu. Ale to bude iba za štvrt boda. Za pol boda. Je taká šnúrka, čo sa používa pri paraglidingu. Zatiahni na tú za tú šaragľu. Čo to je? Daj mi nápovedu. Použij slovo šaragľa vo vete. Dnes, keď pôjdeme na obed a pôjdeme ďaleko, tak ťa odvezem na šaragli. Oh, to znamená, že to bude nejaká herka rozmlátená. Alebo to bude bicykel. Alebo to nebude. Konečne hovorím, že je to taký starý rozbitý bicykel. Nie. Ale bol si blízko. Čo to je? Bolo to horúce. Nosič na bicykli. Je to nosič na bicykli. Pol boda pre otca, 0 bodov pre mňa. Ďalšie slovo. Čo znamená flexiť. Flexiť? Flexiť. To sú strašne ťažké slovo. Kde to vy žijete, v akej dobe? Nechcel by sa mi žiť. V dobe šaragli. Kde si to vyzabal také slovo flexiť, to sa v živote nepočul. No ale toto mladí používajú. Dennodenne. Dobre, takže flexiť znamená slniť, opalovať. Flexiť znamená slniť, opalovať. Veľmi zle. Ako zle to aj znie ako opalovať. Flexiť, slniť. Použitie slova, viete? Už zase flexi s tými kroksami. Môžeš flexiť aj s exodmerčom. Bitly lomeno som exod. Aha! Jasné, to bola lepšia napoveda. To znamená, kšeftuješ, flexiť, kšeftuješ, vymieňaš. Vyzerá to, že odchádzaš bez bodu, keď s niečím machruješ, alebo sa s tým pretrčaš. 0 bodov pre otca, dokopy pol boda pre otca. Kamizola. Klobúk speží, luk a kamizola. Ale myslivec to není jasný, pane. Aké to bolo rozprávke? Popoluška. Ale nie. Tri hodiešky pre položku. Tak takto sa tu chytáme za slovíčka. Kamizola by mohol byť nejaký iný názov pre buzolu, akože kompas. Nie, to je blbosť, to určite po položku. Ja nechodila s kompasom, že a tuto je lúka, tuto mám kompas a tuto prejdeme. Neviem. Jak nevieš? Ťažké slovo. Je to podľa mňa
Nejaký čas, nejaká časť oblečenia je kamizola. Je to časť oblečenia? Áno. Yes! Pol boda pre mňa. A jaká časť je to oblečenie? Blúza. Blúza? Pol pol. Pol na pol, pol na pol. Slovičko znie cringe. Cringe je škriatok. Áno. A nemá to s ním vôbec nič spoločné. Tak to sú debilné slova. To Explove nové video je riadny cringe. Čo je cringe? Prepadák. Áno, ale prečo? Čo to v tebe evokuje? Keď povieš ne... Tak aký máš z toho ty pocit, akože... Čakal si viac. Nie. Keď povieš, že niekto je cringe, alebo niečo je cringe, tak je také, že aj ty sa cítiš trápne z toho. Za ten prepadák ti dáme pol voda. Jager. To musíš vedieť. Hokejista. Však nie, to je Jagger. Pán Jagger, dobrý večer. No ty povieš, že keď je to z tvojich dôb, tak to asi nebude mať nič spojené s alkoholom. Použi mi to, poviete, ja fakt neviem. Len tak kráčam po lese, čo nevidím, Jager. Pán Jagger, dobrý večer. Veľmi dobrá napoveda, ktorá vo mne evokuje strašne veľa možností. Môže to byť nejaký tropický druh zajaca, nejaký lesný Jager, bylina nejaká... Ale bylina by to mohla byť, lebo to sa môže spájať s tým Jagermeisterom. Tam ide byliny, tam idú, tak to je Jager. Pretože kedy si sa bylinom hovoril Jager, ešte neodpovedám. Lebo jeleň. Prečo by sa to volal Jagermeister? A? Dobre na to ideš. Dobre na to idem. Čo je? Ako už veľmi dobre na to ideš. Myslivec, polovník. To si ako na to prišiel? Bingo! Yes, yes, yes! Myslím, že je to vyrovnané. Pane. Daj niečo, čo poviem spleku. Dám ti niečo také jednoduchšie. Čo to znamená stokovať? Stokujeme vonku. Zdrvení sú všetci. V piatok pôjdeme stokovať jak takí démoni. Ľudia nás berú ako, vlastne ako démonov? Zostokujeme sa? No a pôjdeme stokovať. Blíži sa víkend, večer, dobrá nálada a ideme stokovať. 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 Užiť si víkend. No a ja mu to uznám. Stokovať je, že ideme s chalom, zoberieme chalomov baby a ideme niekam na ulicu, kúpime si dve fľaše lacného vína, na ulici niekde sa ožierame. Šnuptichel. Ha! Šnuptichel. Yes! Máš ešte jeden šňuptichel? A on ešte stále sopel. Chod do prdele! Yes! Si si ma vychutnal. To si ťa vychutnal! Tým, že máme pokročilejší čas, tak to urobíme tak, že zvyšného slovička, čo nám zostali, povieme všetky a ty si vybereš jedno, ktoré si myslíš, že vieš a uhadneš ho. A ja to tak spravím s tebou. OK. Slovička, z ktorých si môžeš vybrať, je dope, druhé slovo, flausiť, crush, šipovať a flow. Flow. Vyberáš si flow. Vyberám si flow. Budeš hádať slovo flow. Áno. Dobre, teraz daj ty mne slova. Klajbas, Krispán, Piglajs, Firhanek a Šporheld. Šporheld a Firhanek. Rozmýšľam medzi tými dvomi. Firhanek si vyberám. Ty hádaš flow, ja hádam Firhanek. Keď niekoho sleduješ na Instagrame, tak mu dáš flow. Čo sa smeješ? To je follow! Follow? Nie flow! Ale keby ste chceli aj môjmu otcovi flow na Instagrame, jeho Instagram je tufi, tufi333. Má tam motivačné fotky s motivačnými popiskami, stojí to za to. Firhanek môže byť. Buď to nejaký kastrol, Firhanek by mohol byť nejaký perfektný ľudový tanec, alebo by Firhanek mohol byť nejaká pokrývka hlavy alebo nejaký kus oblečenia by mohol byť Firhanek. Zober si ten Firhanek, nech ti není zima. Alebo? Ako bolo na diskotéke, ale 2 hodiny sme tam tancovali Firhanek. Firhanek, ale vidíš, kto by nazval tanec? Plačeš alebo sa smeješ? Čo plačeš? Plače? Neviem, čo je Firhanek. Toto bude Firhanek. Je to Firhanek? Áno. Ježiš, aký som frajer, úplne som to bez napovedy uhádol. Ja bez napovedy veci, okolo to ani nešiel. Za toto mám taký štvrť bod. Čo štvrť bod? Pol boda mám. Nie, štvrť boda máš, štvrť boda. Ale áno, dobrá napoveda a ja ti dám napovedu na flow. Dobre? Dobre. Robím čo chcem, lebo všetko čo chceme, dobré jené sprostredí, koronútim. Dobrý, kto ste, ja som nový host na hodinový host, ale majú úhly. Repuješ? No, má tu niečo s repovaním napríklad. Keď ti poviem, Ježiš, ten rapper má dobrý flow. Lebo ten Ego má riadne dobrý flow. Rytmus. Ja by som mu to tak uznal.
flow je, ako prednášaš ten text do tej hudby. To bolo ťažké, veď ty si to hovoril rýchlo, pomaly, všetko, taká napoveda, jak vínko. Ty si to celý čas počúvala? No to ani nie, prestala mať hovoriť po hovici, potom ako si bol neschopný. Čakala, si mi ani nepomohla. A preto sa ťa chceme spýtať, že kto podľa teba zvíťazil? Kto by podľa teba mal chodiť zvyšok dňa pozadu? Ty. Čo, ale však ja som... Keď si túto otázku takto preformuloval, tak som sa rozhodla, že by si to mal byť. Beriem Pavlíne na subjektívne rozhodnutie, prehrávam. Vy hlasujte, kto podľa vás vyhral, túto niekde v rohu, vám vyskočila anketka, hlasujte. Každopádne týmto dnešné video nekončí, ja berem kameru a dáme si krátky zostrih toho, ako chodím všade pozadu. Trest budeme musieť splniť obidvaja, ktorý začína od teraz, takže ak ma ospravedlníš, tak ja idem na izbu. Pavla, pohľaj. A svoj budeme jeden na druhého dávať pozor, že či to dodržia. To bude nejaký budek, ja potom kúpať izbu. Domáci ratrak.